Čaute kamoši, na začiatok videa si poďakujeme vďaka Ondrej Mikula poradenstvu o Vinohrade. Ďaká za tvoj príspevok, ďaká za pokec a všetci tí, ktorí chcete vedieť viac a zároveň aj prispieť, nájdete číslo účtu v popisku a aj vy môžete byť tu spolu s Ondrejom. Ďaká, ideme na video. Zdravím vás, priatelia, a sme tu, nastal čas, kedy sa schyluje k postreku, to je to, čo ste všetci chceli, a v priebehu tohto roku si proste pozrieme takú bežnú starostlivosť v bežnom nejakom tom sade v Južnom Tyrolsku, takže sledujte tento kanál, budete vidieť celý postup. Treba však brať pozor na to, že je to len odporúčanie, ako by to mohlo byť. A každý ten hospodár má trošku svoj vlastný podpis v tomto, takže poďme na to a poďme striekať. Samozrejme, čo si o tom aj povieme. Netreba však zabúdať na ochranné pomôcky, to upozorňujem. Kvalitný respirátor, oči a aj oblek, ktorý je na to určený, pretože inak môžete skončiť tak, ako som skončil ja, s prudkými alergickými reakciami a nebolo to nič príjemné, takže bacha na to, není to sranda. Ako dbáme na zdravie okolitého prostredia, dbáme aj na to zdravie naše, lebo je len jedno. Takisto ako máme len našu jednu planétu. V tom takého dobrého obleku je takýto overall na to určený, vzdušný, čo je veľmi dôležité, vzdušný, a zároveň aby vás aj nejako chránil a nebolo vám v tom veľmi teplo, pokiaľ na vás nejako skoro pečie slnko alebo tak nejak. Toto je dneska naše jedlo. Pri miešaní však treba pristupovať v istom poradí. Povieme si ako. Vonku prší ako blázon už niekoľký deň. No, ako blázon, tak primerane, normálne. Avšak my už máme postriekané, a tak si teda poďme rozobrať to, čo sme vlastne postrekovali a plus nejaké tie ďalšie vecičky okolo toho. Máme akurát na to ideálny čas. Rozhodne by bolo dobre upriamiť pozornosť na to, že pri postrekovaní je naozaj veľmi dôležité, aby dízy, jednotlivé dízy, toto je dýza, typ ATR, aby tie dízy boli správne nasmerované. Oni sa dajú takto rôzne otáčať. A tie, ktoré človek nepotrebuje, ich jednoducho zavrie. Treba ich správne nastaviť kvôli tomu, lebo keď máme porast, ktorý je, ja neviem, takto vysoký, tak nenecháme zapnuté všetky dízy. Pretože čo sa stane? Jednak sa stane to, že tu bude postrekovať vzduch, čiže nič. Minieme viacej vody, viacej prípravku, áno. A úplne zbytočne. Pretože my potrebujeme postriekať ten porast, a nie vzduch. A tým, že postrekujeme ten vzduch, tak tým vzduchom sa to aj šíri. A ide to úplne až tam, za vhodných poveternostných podmienok, kde to není správne a kde to není fajn. Preto prispôsobte počet použitých dýz stavu vášho porastu, aby naozaj ten postrek z tých dýz dopadal iba tam, kde má. Tým sa chráni jednoznačne životné prostredie, má to hlavu a petu, má to proste logiku, šetria sa tým náklady a všetko ostatné. Proste je to správne a to je asi tak na tomto najhlavnejšie. Potom samozrejme tie jednotlivé dízy majú rôzne množstvo vody, ktoré vystrekujú. Podľa toho, aké tie množstva sú, majú rôzne farby, od žltej, červenej a neviem ešte akej. Čiže aj to treba prispôsobiť tým danej situácii v tom sade, že ktoré dízy použijem. Ak
nechcem non-stop tankovať, tak použijem dízy, ktoré jednoducho rozprašujú jemnejšie, míňajú menej vody a tým pádom nemusím vinohrad postriekať na 10 rázy, ale stačí mi to povedzme iba na 3 rázy. Podľa toho, teda čo chcem. Vždycky je to individuálna situácia. Samozrejme potom tie dízy treba hodne očistiť. Ďalším faktorom, na ktorý by som rád poukázal, je to, aby ste nemiešali tie prípravky len tak halabala, ale aby ste jednoducho vždycky postupne postupovali pri miešaní. Čiže najprv jeden prípravok rozmiešam, ty jedna zavadziaš. Potom druhý prípravok rozmiešam, zapracujem do toho, do tej kvapaliny, tretí prípravok a tak ďalej a tak ďalej. Podľa toho, ako potrebujete. Nerobte to jedno cez druhé, čiže dám naraz všetky prípravky, pretože vám sa môže stať to, čo sa stalo aj mne. A to, že som jednoducho to takto spravil a sa mi to nejako tak všetko tak pekne zlúčilo, že som to už nevedel viacej rozmiešať. Takže na to tiež pozor. Samozrejme ešte treba dávať pozor na sled toho miešania, tých prípravkov. A je to také jednoduché pravidlo, ktoré si rozoberieme možno niekedy na budúce, ale pre jednoduchosť. Najprv sa mieša prípravok granulát, potom prášok, potom koncentráty, potom emúzie a nakoniec listové hnojivá. A niektoré prípravky, ako napríklad fosfonátové prípravky, tie sa miešajú na samý koniec. Vždycky si teda treba pozrieť na to, čo odporúča výrobca, avšak v globále stačí mať nejako v hlave, alebo tam, kde mám proste prípravky na postrekovanie, toto je jednoduché pravidlo, aby som to proste nezabudol a nemal potom problémy v tom danom miešaní. A ďalšia položka. Kedy postrekovať? A tu tiež záleží aj na tom, aký chceme byť šetrný k prírode a k včelám. Pretože včely to schytávajú častokrát veľmi intenzívne, pretože ľudia postrekujú just vtedy, keď sú tam a to není najsprávnejšie. Preto najlepším časom na postrekovanie plus mínus je jednoznačne skoro ráno, jednak vám není až tak teplo, jednak zvykne byť trošku kľudnejší vietor, aspoň tu, než ako niekedy podvečer alebo po obede. A není toľko živých organizmov v tom sade takých aktívnych, ako keď idete niekedy na obed alebo nejak tak. Vtedy, keď idete postrekovať, tak máte tam plno včiel, plno hmyzu, ktorý zbytočne zasiahnete a môžete tak poškodiť celé úle. Záleží zase na tom, aký prípravok používate. A pri tých prípravkoch si teda dávajte pozor a zistite si, či ten prípravok je veľmi škodlivý pre včely, alebo nie je škodlivý veľmi pre včely. A samozrejme uprednostnite to, čo pre tie včely veľmi škodlivé nie je. A prispôsobte ten čas. Čiže najlepšie postrekovať skoro ráno, alebo potom povedzme niekedy tak podvečer. To presne, kedy to je, si samozrejme človek musí presne nastaviť podľa tých daných podmienok tam v tom danom priestore a čase. Niekedy to môže byť trošku vtedy, niekedy to môže byť trošku vtedy. Samozrejme, najlepšie je urobiť to durch a celý deň postrekovať. Avšak, keď máme byť svedomitejší ku tej prírode, mali by sme to skúsiť urobiť tak, že si ten postrek rozdelíme a postrekujeme iba do obeda. Tak, kým som ja tú možnosť mal, tak som tak aj robil a ten postrek, ktorý som nedokázal urobiť v tom pol dni, čiže od rána povedzme do obeda, tak som si rozdelil proste do toľkých dní, koľké boli potrebné. Ale je to samozrejme ťažšie na organizáciu a rozmýšľačky a samozrejme je lepšie to urobiť durch aj vzhľadom na práce a čo sa týka zamestnancov. Pretože zase ďalšie dôležité pravidlo, že do toho sadu, ošetreného sadu, by človek nemal vstúpiť cirka 24 hodín. Na to tiež pozor. Potom môžu vznikať nepríjemné alergie. Mne sa to stalo.
Vyzeral som strašne a niekoľkokrát som vyzeral strašne. Ale to bola moja blbovzdornosť a to, že som proste nemal dostatok informácií a dostatok ľudí, ktorí by mi dali tie informácie, ako máte napríklad teraz vy, prostredníctvom tohto kanála. S alergiou som sa často stretol, aj môj synovec, kamarát, takže na to pozor. Pozor. A preto po postrekovaní sa poumývať dôkladne, ale pozor, nie horúcou vodou najprv, ale chladnou vodou. Prečo? Pretože teplá voda rozširuje pôry a tá látka skôr do vás vnikne. Preto aj pri postrekovaní majte niečo vzdušnejšie, čo vás chráni a tým zamedzíte tomu, aby ste zbytočne riskovali alergiu, ktorá naozaj môže vznikať naozaj a pri niektorých obzvlášť prípadoch. Ja som svedkom a poznám ešte ďalších, ktorí na to jednoducho doplatili. Ďalším pravidlom samozrejme pri postrekovaní je tiež dôležité pravidlo, že čím horšia práca alebo horšie odvedená práca vo vinohrade, tým viacej sa budete musieť spoľahnúť na postrek. A takisto, čím horšia robota a čím citlivejšia odroda, ktorú máte, tým viacej sa musíte ešte spoľahnúť viac na chemickú ochranu vašich rastlín. Čiže toto zásadne platí a je to naozaj tak. Opäť mám to odskúšané. Mali sme citlivé odrody na Prátenbergu, postrekovali sme vďaka vynikajúcej, no plus minus vynikajúcej práci naozaj s nízkymi koncentráciami. Až do toho momentu, kedy už tej práce bolo tak strašne veľa, že som nedokázal odviesť tú prácu naozaj veľmi, veľmi dobre. Vznikli problémy, aj nezhody a tie dané koncentrácie už proste nestačili a prišla choroba. A čo sa potom deje? Potom musíte veľmi intenzívne postrekovať aj takými prostriedkami systematickej chemickej ochrany rastlín, ktorými by ste predtým inak nepostrekovali. Takže radšej takto preventívnejšie, pokiaľ sa dá, a než ako potom riešiť problémy, zbytočné problémy. A ovplyvniť tým potom ešte kvalitu daného vína dosť intenzívne. Takže na to pozor. Čím horšia práca v sade, tým viacej sa musíte spoľahnúť na chemickú ochranu vašich rastlín. Aby som vám dal aj niečo, čo vás naozaj zaujíma, tak vám poviem hneď teraz, predtým, než budem hovoriť ďalšie veci, to, čo sa vlastne postrekovalo v tomto prvom takom vážnejšom, teda vlastne prvom postreku. A to bolo proti peronospore, bol použitý prípravok Century SL a prípravok Kočíde 2000. Century SL je systémový ochranný prostriedok, respektíve je to systematický pesticíd. Systémový pesticíd, to znamená, že tento pesticíd, táto látka, vniká do rastliny a teda ju len nepokrýva. Čiže tá ochrana je taká, ako keď si dáte liek, vy, ktorý užijete, a lieči vás to aj zároveň. Není to len niečo, čo si natriete a chráni vás to pred tým, aby do vás niečo vniklo. To je rozdiel medzi systémovým prípravkom a kontaktným prípravkom. Tam bola použitá, alebo sa použije, odporúča sa použiť maximálne 360 ml na 1 hektoliter vody. To je pri jednoduchej koncentrácii na 1 hektoliter vody. Presnejšie detaily si vysvetlíme potom v oddelenom videu, pretože to by sme sa zbláznili, aké dlhé by bolo. Tento prípravok systémový sa odporúča používať v kombinácii s kontaktným prípravkom, avšak tam stačí, aby to bol jednoducho len proste obyčajný prípravok bežný všetkým možným mamami a všetkým možným hospodárom, a to je meď. Tento prípad je meď obsiahnutá v Kočíde 2000, prípravok s názvom Kočíde 2000. Tam, teraz v týchto fázach, je to maximálne 40 gramov, mamami a mača jedno, 40 gramov čistej medi na 1 hektoliter. Čiže musíte si zistiť, že koľko gramov medi obsahuje 100 gramov daného prípravku. A podľa toho si vypočítate, koľko toho prípravku potrebujete.
pričom limit je to, aby v tom, čo použijete, bolo maximálne 40 gramov čistého prípravku na hektoliter. Potom proti múčnatke je použitý Thiovit Jet. To je prípravok, ktorý obsahuje síru a je to kontaktný prípravok v koncentrácii, teda namiešame ho v množstve maximálne 400 gramov na 1 hektoliter tohto prípravku. Čiže z tohto ste si všimli, že typickým bojovníkom proti peronospore je meď a typickým pre síru je a typickým pre mučnatku je síra. Čiže tieto prípravky, tá síra a meď, sa používajú prioritne v biosadoch. Tak, biosadoch. Takže to sme použili. A môžeme ísť teraz zase na nejaké tie ďalšie veci. Á, pozor, ten Century SL, ako som už predtým hovoril, obsahuje fosfonáty a tie sa miešajú na samý koniec. Odporúčam tiež si dať do vašich mixov aj nejaký prípravok, ktorý zamedzuje peneniu tej tekutiny, čo potom robí problém s tými dízami. Proste neviete zaručiť to dané množstvo, keď je tá tekutina spenená. A ešte by som rád tiež povedal hneď teraz, že naozaj ideálne je mať vykonaný podlom, čiže olamovanie viniča, ešte pred týmto prvým postrekom. Prečo? No pretože menej výhonov znamená menej listov a to znamená väčší účinok. Respektíve to dané množstvo tekutiny sa rozloží na menej listov a menej výhonov. To znamená, že zvýši účinok a tým pádom si nemusíte robiť až tak starosti s tým, akú koncentráciu použijete. Nemusíte byť na tých maximálnych číslach tých koncentrácií. Môžete si dovoliť byť nižšie. A čo sa teda deje? Šetrite prírodu, šetrite prípravky, šetrite vaše peniaze a tak ďalej a tak ďalej. Samozrejme, toto je možné len pri nejakých tých malých plochách, tých vinohradov, lebo opäť príklad z mojej praxe. Kým bol sad Prátenberg malý, dalo sa to geniálne zvládnuť. Ale keď už bol veľký a nebolo tam iných pracovníkov, tak jednoducho sa to nestihlo. A teda človek už opäť musel myslieť na to, že potrebuje pravdepodobne tým pádom viacej dbať na ten postrek. Je to v podstate priama úmera. Čiže chemická ochrana není niečo, čo by malo byť to prioritné. Prioritné by malo byť vykonať si svoju prácu čo najlepšie možne a tá chemická ochrana by mala byť len ako niečo tam hore. Nemalo by to tvoriť základ starostlivosti o vinič, ale malo by to byť už len to, čo už naozaj nestíham vyriešiť, to, čo mi už naozaj nejde, tak až tam dám tú chemickú ochranu. Taká by mala byť tá hierarchia. Čiže nemyslieť najprv na to, čo idem postrekovať, ako idem postrekovať, v akých množstvách, ale mal by som myslieť na to, ako idem urobiť prácu tak dobre, aby toho postreku bolo čo najmenej. A tá mačka je mi teraz na krku. To snaď si robíš strach. Čo sa týka postrekovania, mám pre vás aj tip. Taký veľmi praktický tip. Veľmi, veľmi praktický tip. Tipom je vytipovať si vo vinohrade, alebo vo vašom vinohrade, alebo vinohradoch jednoducho niekoľko koreňov, niekoľko kmienkov, niekoľko krov, ktoré si označíte, že tieto budem intenzívne monitorovať. Čiže nebudete musieť prechádzať celý vinohrad, každý jeden riadok, ale iba si určite nejaký reprezentatívny počet kmienkov, krov, tak, že iba potom budete chodiť kontrolovať tieto kry a tieto kmienky. A to je veľmi užitočné, hlavne vtedy, keď máte veľké vinice. A nechcete stráviť naozaj celý pracovný čas, celý komplet čas tým, že budete chodiť do každého jedného riadku. Tieto potom budete chodiť pozerať a monitorovať. A po každom postreku, ktorý urobíte, si proste vezmete napríklad nejaký drôtik
a nad ten posledný list ho pripevníte. Príklad vidíte presne tu. Čiže nad posledný lístok, posledný normálny lístok, som si nad ten posledný normálny lístok som si dal takýto drôtik, papierový drôtik z papierovo kombinácia papiera a drôtika. A nad ten list som si to takto umiestnil, samozrejme voľne. No a čo sa deje? Viem vďaka tomuto, že tento list je ešte chránený, pokiaľ sa jedná hlavne o kontaktné, ale tie listy, ktoré už sú tu a začínajú sa vyvíjať a iné ďalšie, už chránené nie sú. Vďaka tomu potom viem presne určiť, koľko listov mi narástlo, za aký čas. A vďaka tomu sa viem rozhodnúť, že a OK, teraz mi narástlo toľko a toľko listov, pozriem sa na prípravky, ktoré mám a viem, že za týchto podmienok a tak ďalej dá sa spoľahnúť na prírastok toľko a toľko listov a potom musím už postrekovať. Čiže to je veľmi užitočný tip. Ešte si teda poďme povedať, kedy vlastne ísť postrekovať. Tu aspoň sa čaká na vznik podmienok tzv. primárnej infekcie peronospóry. A nad alebo keď už letorasty majú aspoň 3 listy. Keď už majú aspoň 3 listy, tak tie listy ďalšie, alebo už vtedy sú tie prieduchy, pôry na spodu listu dostatočne veľké na to, aby boli napadnutelné tou peronospórou, tou hubou, plesňou, alebo ako to presne nazvať. Nie som presne teraz odborník, pardon. A primárna infekcia vzniká, keď je teplota stabilná cirka 11 stupňov nad nulou a za 24 hodín padne aspoň 10 ml zrážok a viac. Vtedy môžeme povedať, a OK, sú optimálne podmienky, plus mínus, na to, aby sa táto huba, pleseň, proste peronospóra, dostala odrazom, hlavne odrazom dažďových kvapiek od trávy na vinič, na listy. A vďaka tomu, že prieduchy sú už dostatočne vytvorené, vie napadnúť a infikovať pletiva, čiže orgány, listy, živú hmotu toho nášho viniča. Vtedy viem, že OK, pred nasledujúcim dažďom potrebujem postrekovať. Ak by som to totiž neurobil v nejakej tej dobe, tak ten ďalší dážď pod inkubačnej dobe by spôsobil, že už bude pripravená tá huba sa opäť rozmnožiť v tzv. Ako sekundárnej infekcii. Čiže po vzniku tých primárnych podmienok sa nám vytvorí proste peronospóra, ktorá za istú dobu, tzv. Inkubačný čas, je schopná vyprodukovať taký biely povlak, sporangií, proste biely povlak, ktorý sa dokáže rozprskávať na všetky strany a infikovať ďalšie a ďalšie a ďalšie rastliny alebo listy. Na to, aby toto ale mohlo prebehnúť, je potrebná noc, tma a zároveň veľmi vysoká vzdušná vlhkosť, ideálne proste nejaký dáždik a k tomu ešte nejaká teplejšia noc. Preto pred ďalšími týmito zrážkami po vzniku podmienok primárnej infekcie je dobré postrekovať. No a to sa aj stalo v tomto prípade. Vznikli primárne podmienky, dobré podmienky na vznik infekcie, čiže bolo nejaká tá teplota, tie zrážky a človek si pozrel, aké bude počasie a videli sme, že vtedy a vtedy by mal prísť dážď, čiže v sobotu. A preto v piatok, čiže pred týmito dažďami, sme postriekali a teraz vieme, že ak aj niekde vznikli olejové škvrny, typické pre peronospóru, tak už
aj ak budú sporulovať, čiže ak sa aj bude vysýpať ten biely povlak na všetky možné iné časti rastlín a rastliny, tak vieme, že tie časti ostatné alebo iné rastliny sú už ochránené postrekom, a to v tomto prípade aj systematickým postrekom v kombinácii s kontaktným. A viem teda, že už sa mi to ďalej nerozšíri, ale samozrejme vždycky je to na nejakú tú mieru pravdepodobnosti. Není úplným cieľom zamedziť každému jednému fliačiku, hej? Čiže tak. A ani postrek sám není úplne dokonalý. Za to, keď ste nie ste istí, alebo je komplikovaná doba, hlásia mnoho dní dažďa, preto je dobré urobiť kombináciu systémového postreku a postreku klasickým prípravkom, pretože ak sa nedostanete do toho porastu, ja neviem, niekoľko dní, že povedzme týždeň bude stále pršať a intenzívne, tak viete, že vďaka tomu systematickému prostriedku, ktorý cirkuluje v žilách tej rastliny, keď to mám takto povedať, tak je tá rastlina plus minus chránená. A potom samozrejme, ale keď skončí táto doba ochrany, tak jednoducho musíte postrekovať opäť pred zase ďalším dažďom a ďalším dažďom a ďalším dažďom. Citlivosť na múčnatku je od cirka 5. listu a pri múčnatke je dôležitá hlavne tá vlhkosť a dokonca zrážky pre ňu nie sú dobré. Kdežto pre peronosporu sú vítané, tak pre múčnatku naopak sú výdatné zrážky alebo hlavne intenzívny dážď na prd a nemá to rada. Čiže to sú také dve opozitá. Keď sa ale však tieto doby stretnú, tak jednoducho je dobre postriekať aj proti tomu súčasne a máte plus minus čisté svedomie, že to máte pokryté. A potom už podľa toho počasie, ako to ide. Tak, to by bolo asi o tomto a ešte si poviem ešte pár nejakých ďalších vecí a potom už vás nechám. Ak sa stane prípad, že ste postriekali, ja neviem, kontaktnými prípravkami v prípade biologických sadov, alebo ste jednoducho niečo nedobre spravili, tak keď skončí napríklad tá ochranná doba tej medi, čo je povedzme 30 mm a za deň padli zrážky 70 mm v intenzívnej podobe, tak jednoducho v tom prípade viete, že už pred ďalšími zrážkami to jednoducho nie je kryté a to bož, ak sú dobré správne podmienky na danú infekciu peronospóry a máte veľmi citlivé odrody. Tak vtedy viete, že proste hod smúla, či už je suchý list alebo mokrý list, musím proste ísť postrekovať a opäť postrekujete. Aj keď je mokrý list, ale vtedy už musíte počítať s tým, že ako budete postrekovať na tie mokré listy, tak tie kvapky sa budú zlučovať s tým, čo postrekujete a bude sa to samozrejme zmývať do tej zemi. A preto musíte navýšiť tie dané prípravky do vyšších koncentrácií a potom máte šancu, že proste sa nič také extra nestane. A keď to dovolia podmienky normálne, tak urobíte normálny postrek na suchý list. Lebo tak je to najlepšie. Vtedy v podstate tie listy okamžite popostrekované listy v podstate okamžite vyschnú a ten prípravok je plne OK. Čo sa jedná vody, ako vodu používať, tak rozhodne by nemala byť úplne studená, ale mala by byť trošku teplejšia, čiže nejaká podzemná voda, pretože logicky chemické reakcie s teplom prebiehajú intenzívnejšie. To, akú dobu ochrany poskytuje ten, ktorý daný prípravok, je dobré odvodiť od toho, čo uvádza daný výrobca toho daného výrobku. Čiže riadiť sa rozhodne podľa jeho odporúčaní a zároveň netreba zabúdať na to, a tá doba je buď v dňoch, buď v milimetroch, alebo v počte nových listov, alebo kombinácia týchto faktorov. A netreba ale zabúdať na ochranu proti tomu, aby sa tieto prípravky znehodnocovali, ako povedzme antibiotika. Ľudia proste jedli antibiotika halabala a vzniklo to,
že máme prúser, že už mnohé antibiotiká proste jednoducho nefungujú. A niečo podobné funguje aj pri chemickej ochrane, pretože vy ochraňujete rastlinu pred živými organizmami, ktoré sa ako aj človek jednoducho adaptujú na rôzne okolnosti, podmienky, faktory v okolí. A čo ich doslova nezabije, to ich v úvodzovkách posilní. A preto, aby ste zabezpečili čo najlepšiu ochranu, není dobré používať stále tie isté prípravky non-stop, ale dobre tieto skupiny prípravkov, čiže je dobre tieto účinné látky tých prípravkov striedať. Čiže povedzme, raz postriekam jednu účinnú skupinu, napríklad mankocep, potom zase postriekam povedzme meď. Ale pardon, teraz som povedal blbosť. Táto vec sa netýka klasických prípravkov, ako je meď a tak ďalej, pretože to je prírodná organická látka, tá síra alebo tá meď proste vás zabije, či ste to alebo hento. Tie iné prípravky, tie neklasické, tak tam už si treba dávať na toto pozor a striedať tie skupiny tých prípravkov. Čiže treba striedať tú účinnú látku, aby ste nepostrekovali stále len s tou účinnou látkou jednou, pretože tým pádom posilujete adaptáciu toho daného organizmu, proti ktorému postrekujete, a ten postrek vám vo vašej vinici prestane byť účinný. Zniží sa jeho efektivita. Na to pozor. Treba teda tieto účinné látky striedať. Netýka sa to ale klasických prípravkov používaných napríklad v bio, a to napríklad tá meď, mankocep, síra, a teraz čo ma ešte tak napadne, tuším ešte aj folpet, ale tam som si neni teraz úplne istý, ale zdá sa mi, že aj folpet. To sú také tie klasické veci. Tie chemickejšie veci, tam musíte si na to dávať extra pozor. Je dobré tiež aj prioritizovať prípravky, ktoré majú nejaký ten vedľajší účinok. Čiže napríklad folpet má účinok proti, zároveň aj účinok proti botrytíde vedľajší. No a tam je dobré jednoducho takýto prípravok si vybrať, keď napríklad je vhodná doba, alebo doba, ktorá nám môže ovplyvniť, ako na tom budeme s botrytídou. Čiže napríklad folpet, alebo proste prípravok, ktorý má vedľajší účinok na botrytídu, by bolo vhodné použiť alebo v čase okolo kvitnutia alebo zhadzovania kvetných čiapočiek a po zhadzovaní kvetných čiapočiek. Prečo práve vtedy? No preto, lebo botrytída má práve rada tieto kvetné čiapočky, a tým, že tieto kvetné čiapočky sa povedzme nedobre zo strapcov očistia, tak sa neskôr tam uzavrú a tvoria základ vzniku potom vnútra von tej botrytídy. Teda okrem iných vecí. Čiže ak v tomto období použijete prípravok, ktorý má na to vedľajší účinok, tak viete si zvýšiť šance, že nebudete musieť mať intenzívny problém s botrytídou a potom zase zbytočne niekoľkokrát postrekovať. Takýmito opatreniami tu, keď som tú možnosť mal, tak sa podarilo mať povedzme proti botrytíde iba jeden jediný postrek, aj keď boli citlivé odrody na to, kdežto iní museli postrekovať aj tuším 2 či 3 krát. A aj bohužiaľ boli aj prípady, keď to bolo tak, že aj častejšie a s takými vecami, ktoré na to neboli práve oprávnené, a to není zrovna fajn. Čiže vidíte, stále platí ten vzťah, čím viacej to robíte s hlavou tú prácu, a respektíve ste svedomitejší v tej práci, tak jednoducho eliminujete výrazným spôsobom tie možné blbé následky potom. A samozrejme, žijeme v realite a môžete sa aj rozkrájať niekedy, aj tak to proste bude na prd. Vždycky je to len hra čísel a štatistiky. To je proste svet, v ktorom žijeme. To by už snaď azda bolo aj všetko. Budem sa teda s vami lúčiť. Nech zbytočne nemáte nervy. Avšak vidíte, je to komplexná, strašne komplexná téma, preto tá dĺžka videa tomu jednoducho zodpovedá. Ak chcem, aby proste ste dostali
kvalitné pemzum informácií a nerobili ste skôr blbosti, než proste, keď už máte tú možnosť urobiť to jednoducho lepšie. Dalo by sa povedať, že tá chemická ochrana, to sú ako steroidy pri kulturistoch. Proste je fajn si niečo trestnúť do žily, bez toho, aby som nič spravil a bude mať veľké svaly. Lenže to je všetko potom len na efekt a nemusí to dopadnúť zrovna dobre, čo sa aj v realite aj udialo. A preto je lepšie investovať do toho dobrého rozvoja tých svalov, proste to klasicky dobre oddreť. A potom ale jednoducho, prečo nepoužiť aj tie steroidy napríklad? Keď už chcem byť mistr Olympia, tak viem, že bez toho sa asi nepohnem a vtedy to možno má zmysel. Ale už dovtedy som urobil všetko potrebné preto, aby som tie steroidy nepotreboval. Tak, ako to má byť. A to isté je aj jednoducho s tou chemickou ochranou. Tak to proste. Pravdepodobne sa zdá, že je. A teraz už končím. Čaute.